Tak dobrý deň, ja sa volám Jan Kocur, som zo Zakamenného. Čiže najskôr by som reagoval na Michala, čiže ten obrázok tam bol preto, pretože u nás máme také rezbárske dni, kde sú rezbári vlastne z Česka, Poľska a tak aj z takých ďalších krajín. No a to tam býva celý týždeň, tak možno preto. Takže ako som vral, som zo Zakamenného, je to taká dedinka na vlastne Hornej Orave. Ja dneska budem rozprávať vlastne o tom, ako aj škôlkári vlastne vedia a hlavne chcú hrať šach. Čiže kedy ma napadla taká myšlienka, ja učím v školstve som už nejaký teraz 6. rok. No a keď som prišiel prvý rok, tak samozrejme som tam chodil po chodbách a vravím si, že aký krúžok si dáme, keď som prišiel taký nováčik a vravím si, že no tak mal som, vlastne hrával som tie šachy a rád som hral šachy, tiež učiteľ vlastne fyziky nás k tomu priviedol, naozaj, že skoro celá obec, keď boli turnaje, tak boli naozaj obrovské, pretože veľa detí z obce hralo ten šach takisto, pretože on ich k tomu viedol. No tak som si dal krúžok šachový aj ja, u nás za Kamenom. No a potom sa stala taká vec, ako možno všetci poznáte, aj ten šach na školách, troška sa vraví o ňom, že tak stagnuje. Tiež na začiatku krúžku prišlo nejakých 25 detí, keď som robil nejaký prvý turnaj, tak som tam mal okolo 30 detí, bol som strašne rád. Samozrejme musel som si zohnať nejaké šachovnice, hodiny, čiže to som si robil iba taký na krúžku prvý turnaj. Potom sme začali trénovať, no a po pol roku som zistil, že mi tam ostali 5-6 ľudia. Čiže také, ja si myslím, že to, aj keď sa rozprávam, chodím troška po tých turnajoch, hlavne pre tých začiatočníkoch, alebo po hociakých turnajoch, tak väčšinou každý na tom krúžku má taký problém. Tak ja som stále uvažoval, že ako by som to, aby som nemal problém s tými deťmi, že na tom krúžku by mi tam neostali 5-6. Samozrejme pre šachového trénera je potom dôležité, že si vyselektuje a venuje sa už iba osobitne buď jednému, dvom chlapcom, aj na tom, že si nejak tak, že keď chce, aby bol lepšie, ale ja som chcel najskôr zrobiť taký nábor. No tak som rozmýšľal tak, že asi dobre by bolo možno zapojiť škôlky, no ale ako ja teraz budem s tými škôlkami pracovať, kde tam ja zájdem? Po obede tí škôlkari už všetci sú doma, ja končím v práci až o jednej. No a ja som mal hodinu v dielňach, to je, máme viacej budov samozrejme ako každá škola. No a na spodnej chodbe, keďže my sme mali v tom roku až 100 detí v ročníku, my sme trošku taká väčšia škola, mali sme až 100 detí v ročníku, tak som sa tam stretával s jednou učiteľkou, ktorá sa volá vlastne Milenka, ktorej fakt ďakujem. A ona mi povedala, že veď ty mávaš voľné hodiny, tak ty môžeš si prísť vyskúšať ku tým škôlkárom. Môže si to prísť vyskúšať, že ja ťa tam pustím k ním. Tak ja som si povedal, že dobre. Tak som si zase zohnal potom cez ten projekt Šach na školách, som si zohnal šachovnice. No a začal som vlastne, takto som sa dostal ku tým škôlkarom. Čiže teraz tam už bude 5. rok, ktorý chodím ku škôlkarom. Čiže na začiatku som sa takisto troška formoval, učil. A som rád, že najskôr som začal v tej Milenkinej triede, ktorá mi samozrejme vysvetlila, lebo tiež učím na druhom stupni s tými malinkými 5-ročnými deťmi je proste taká inakšia práca, oni inakšie trocha myslia. Tie učiteľky samozrejme, a ona má vyše 20-ročnú prax, tak mi troška vravela, že toto si zrob troška tak, toto není dobre, alebo toto sa mi páčilo. Čiže už keď už prešiel nejaký druhý, tretí rok, tak mi povedala, že no, keď si ťa tak porovnám, že ako keď si tu prišiel taký vystrašený prvýkrát, že teraz už je to celkom na dobrej úrovni, tak som si povedal, že idem to skúsiť posunúť ďalej. Tak som si potom dohodol škôlku vlastne v našom okresnom meste Námestovo. Prišiel som do toho Námestova, tam som odučil jeden rok, tie učiteľky sa zapájali, no a začali vlastne, oni si robili také tréningy, kým ja som im ukázal, že čo majú robiť a oni si to potom pekne skúšali. Ja som potom sa pozeral na to a videl som, že tie učiteľky naozaj brali to ako, že je to dobrá vec, šach aj taká proste tá forma, takou zábavnou formou. Potom ukážem nejakú praktickú ukážku, mám tu no, na to takú čudnú pomôcku, no ale tak hádam. Čiže oni potom videli, tak to robili takisto. Potom som prešiel teraz do súkromnej škôlky, teraz momentálne učím aj vo Vavrečke a tam tie učiteľky takisto sa chytali. Ja keď som prišiel tam iba raz do týždňa, tak oni si s tými deťmi to trénovali a naozaj som videl, že tie učiteľky majú chuť.
Tak ma napadla taká vec, že bolo by dobre možno to rozšíriť troška vo väčšom, tak som sa rozhodol, že vyskúšam osloviť celý okres. Mal som stretnutie s riaditeľkami škôlok, s ktorými vlastne sme to tak o tom sa porozprávali. Zohnali sme nejaké šachovnice a teraz vlastne som vysvetlil aj tým učiteľkám na metodickom dni. Prišli do Zakamenného, spravil som im zo pár ukážok, že vlastne čo by tam mali ako riešiť s tým šachom. No a sa im to páčilo, tak takisto to trocha začali robiť. Taktiež som rád a čo ďakujem Michalovi, že vlastne on je, má na starosti tie náborové, také tie náborové veci, čo sa týka šachového zväzu, že ja som vymyslel šach v škôlkach a je to vlastne už taký podprojekt alebo taký predpilotný projekt, že šach v škôlkach, šachový zväz mi vyčlenil aj nejaké šachovnice, čo som rád, čiže budem to rozširovať, vyskúšame to v našom okrese. Momentálne robím metodické vlastne ako keby listy, kde to bude takou hravou formou, kde tie učiteľky, veľmi dôležitá vec je to, že deti sú odjakživa hráve. Problém není v deťoch, pretože tie chcú hrať ten šach, aj hociaký šport vám budú hrať, zvlášť v škôlkach. Problém je v tom nájsť ľudí, ktorí sa tomu budú venovať. Alebo ľudí, ktorí si povedia, áno, toto je tá správna vec a pôjde do toho. Keď som aj osloval nejaké takých troška nejaké zachytné body, že ti škôlkari potom, keď niekde budú, tak musí ísť do nejakého šachového klubu, tak každý mi len ukázal takto. Hej, že no budem to robiť, ale takto. Ja vám poviem, že ja to robím takisto len cez voľnú hodinu, keď idem s deťmi, tak proste všetko si musím riešiť sám a nikto mi za to nedá nič, tak mi je to také čudné, keď niekto príde, ešte ani neukázal, či vie niečo robiť a už ukazuje takto prstami, hej, viete, čo to znamená, že chce len zaplatiť, proste, že nemá záujem. Vy keď chcete, podľa mňa aspoň, hej, možno vravím zle, ale ak chcete niečo robiť, tak najskôr musíte dať do toho troška srdce. To sa teším na tú prednášku po mne, bude nejaká taká, že názov nejaký tam bol aj taký dobrý, tak na to sa teším. Musíte dať nejaký troška zápal, srdce. Samozrejme, nejaké peniaze na začiatku určite netreba očakávať, no ale ja verím stále to, že už keď sa to troška rozbehne, no tak sem tam aspoň, že ostanem na tej nule, že sa mi vyrovnajú niečo, čo behám autom, alebo aspoň tie vybavovačky, že sa dostanem na tú nulu. A ešte keď budem v pluse, tak budem naozaj veľmi rád. No, čiže teraz pracujem na takej cvičebnici, kde je vlastne taký príbeh, kde bude chlapec s dievčatkom, dajme tomu Janko a Marienka, budú na ostrove, ktorý sa volá Počítačkovo. Áno, čiže to je taký ostrov, kde tie deti nič iné nevidia, len počítače, mobily, tablety, proste ako dnešné deti. Áno, nič iné nerobí len stále. Ale tie deti zistili vlastne, že už ich to stále nudí, že iba tam šťukať do tých istých vecí a stále robiť to isté. A povedia si, že chceme preskúmať ten okolitý svet. Čiže oni sa vyberú po nejakej ceste a tam tie deti začnú robiť také prvé cvičenia ako deti v škôlke, že najskôr má iba čiaru, bude obťahovať čiaru. Dobre, čiže aby to troška bolo aj s takým s tým štátnym vzdelávacím programom, čo sa týka pre škôlky, aby to tie učiteľky zaujalo. Áno, že ona začne robiť ten šach, ale zrobí si niečo aj troška to svoje, čo má za povinnosť. Čiže robí nejaké prvé čiarky, prídu k moru, tam budú loďky, čiže budú si vyfarbovať loďky, potom tam budú veľké vlny, budú robiť také prvé vlnovky, až prídu na druhý ostrov. Tam samozrejme uvidia nejakú jesennú krajinu, čiže presne to, čo robí, to mi poradila, čiže to budú na také dve časti, to mi poradila tá Milenka. No a potom vlastne príde a stretnú sa tam s kráľom. Ten ich zoberie do svojho kráľovstva a ukáže im to svoje obrovské kráľovstvo, kde tie deti zaujme najmä to, že ešte vlastne ten hrad a pred ním je obrovské čierno-biele nádvorie. Áno, a už potom sa budú venovať tomu šachu, čiže budú na tom čierno-bielom nádvorí. Čiže, čo sa týka vlastne takej no, metodiky, alebo také, čo sa mi podarilo, toto si posuniem troška teda, aby to bolo tak niekde v strede. Tak samozrejme, sú také vlastne tri tematické celky, čiže prvý celok je, že riešime celkovo šachovnicu, celkovo riešime, že to sa volá šachovnica, potom riešime figurky. Áno, čiže deti sa učia ako klasika, neviem, či máte s tým skúsenosti, ale to musíte, majú vždy šachovnicu pred sebou, ja im to vysvetlím, tie deti sedia v polkruhu na zemi. Deti v škôlke alebo deti doma, ak ste si všimli, vždy sa hrajú iba na zemi.
Dobre, podstatné je to, aby sa hrali na zemi. Pretože aké to bude mať s nimi na stole, keď som do začiatku tak skúšal aj na stole, tak keď to mal na stole, dal som ich, dajte figurky nabok, všetky popadali, alebo polovica potom, kým to tam pozbierali, čiže bol chaos. Čiže hrali sme sa, alebo deti sa hrajú väčšinou radi na zemi. Čiže deti sú v polkruhu na zemi. Dostanú, ja im vysvetlím, ako sa volá figurka, dostanú po 3 figurky. On príde, čiže on sa chystá už tak aj trocha do školy, on či chce alebo nechce, on bude musieť prísť ku tej tabuli, rieši tam nejaký príklad v tej škôlke, na tom šachu je polkruh, príde dopredu, povie, mám belého pešáka, potom mám väžu, striejca, čiže oni aj tak srandovne rozprávajú, čiže povie, sadne si, potom ide ďalšie. Čiže vedia, ako sa volajú figurky, že je šachovnica. Potom hrajú prvú hru, ktorá je taká, no ešte to by som povedal, že to je ešte pre menšie deti, že majú vlastne, máme biele figurky a čierne figurky, čiže čierno-bielú hru. Čiže on má postaviť biele figurky na biele polička, čierne na čierne. Áno, čiže už tak prvýkrát ukladajú, hoci ako rôzne, vedia, že tie figurky patria vlastne na tú šachovnicu. Potom im vysvetľujem vlastne, ako to má byť ďalej, že každá figurka má nejakú svoju silu. Tam už samozrejme uvidíte, v niektorej skupine musíte povedať, že má silu 5 Batmanov, alebo ja neviem, 5 eur hodnotu. Čiže to už uvidíte podľa triedy, že na čom oni vlastne tie malé deti fičia, tak to im musíte nejak tak prirovnať. Hej. No, čiže už keď uvedia tú hodnotu, zase prídu pre tú tabuľu, povie, akú má figurku, povie presnú hodnotu. Potom samozrejme už sa to učí, že z pamäti, že si povie, že už poznám, figurky sú taká, má hodnotu takú. Hej, už tí lepší tam vidíte, že už trocha tá pamäť. Potom hrajú, aby už mali nejaký taký hneď po nejakom treťom stretnutí, aby mali už nejakú motiváciu, hrajú hru, ja to volám, že vojna. Čiže oni prídu, poukladajú si figurky. Predtým samozrejme musíte vysvetliť ešte to samozrejme, že ako má sedieť, lebo oni si kade ako točia šachovnicu, že pri jednotke, dvojke, že kde, keď chceš byť biely, čierny, čiže to už musíte od začiatku ich učiť, lebo oni by aj hrali aj takto, aj keď im to dáte, tak by hrali aj týmto smerom. Čiže poukladajú si figurky, najskôr sa hrajú tak, že toto šachovnica je boisko, áno, kde sa vlastne bojuje a sedia oproti sebe a porovnávajú, hej, on dá pešiaka, väžu, čiže vyhral vlastne 5 bodov, 1 bod, čiže vyhral čierny, zobere, dá si pred seba, potom na konci spočíta. Čiže oni vlastne tá väčšie číslo vyhráva tú vojnu. Keď majú rovnaké, tak si zobere k sebe, každý zobere svoju a svoju figurku, áno, aby to bolo fair. Samozrejme, stávalo sa to, že oni už potom sa tak figľovali, že vždy potom si dali a remíza a stále bola remíza. Tak potom som to vymyslel tak, že si naukladajú hociako vlastne figurky po pravej svojej pravej strane. Áno, a budú bojovať na tom boisku, čiže príde, on bere z tohto, odtiaľto, on bere odtiaľto. Čiže tam už nebude, tam už remiza bude, ale nejako predtým, keď sa figľovali. Čiže aj biely vyhral, čiže takto postupne si vlastne hrajú tú vojnu v tom onom a zase učiteľky boli radi, že sa učia nejaké čísla, porovnávajú čísla, proste to, čo škôlkari aj tak normálne bežne robia. A samozrejme majú už taký prvý ako keby kvázi šachový zápas, hej, že neni to už priamo šachový, ale šachový zápas. Potom v tom ďalšom tematickom celku samozrejme sa učia, ako sa rozkladá šachová partia, no keď je začiatok, tak takisto rozložia si, najskôr im to ja vždy prídem, znova sú predo mnou, ja im to ukážem, ako sa to vlastne rozloží, oni prídu ku tým šachovniciam, každý si to vyskúša, potom na konci vždy sa robí taká, oni si potom napríklad takto rozložia si figurky a zase poukladajú si to napravo a už potom ide, musí dávať presne na to miesto, ako chytí figurku. Čiže dáva na to miesto, ako zobere do ruky. Lebo predtým oni vždy väčšinou si dávajú iba najskôr pešiakov, dve veže, ako ich to učím, dvoch jazdcov, strelcov, kráľovnú, kráľa. Hej, ale keď im to naukladáte, musí rozmýšľať. Potom si zase vymieňajú medzi sebou. Čiže sedí jeden, druhý, ten zobere, vymenia si figurky. Čiže na tejto strane sú tí bieli a zase ten kamarát mu podá hociakú figurku, on ju dáva na šachovnicu, zase mu podá väžu, podá mu pešiaka, podá mu jazdca, čiže zase v nejakom rôznom poradí, aby sa to naučil. Na konci, už od tohto vlastne levelu už začína vlastne fáza, že na konci už musia mať nejakú takú súťaž. Čiže už vedia hrať tú vojnu, tak si zahrajú.
V tomto si moc nevedia zasúťažiť, ale vy viete zrobiť tak, že sedia dvaja oproti sebe, poviete teraz, idú rozkladať biely. Dajú si figurky na bok, čiže on má rozložené čierne figurky. Áno, čiže má, keď niektorý si to presne nezapamätal, má rozložené, čiže biely ide súťažiť. Čiže všetci bieli, čo ste v triede, idete súťažiť, dá si biele figurky na bok. Ja ich odštartujem. Čiže pred sebou má pomôcku a on sa snaží čo najrýchlejšie, áno, rozložiť tú partiu. Dobre, je prvý. Prví traja postupujú do finále. Postavím si ich na bok. Ostanú biele figurky rozložené, áno. Teraz čierny idú súťažiť. Čierny si dá všetko na bok. A zase odštartujem. Zase tu nám má pomôcku. Súťaži, áno, rozklada figurky, zase prvý traja postupujete do finále. Tí, čo sedia, dám si ich potom na bok, prídu tí šiesti. Tí šiesti zase už potom musia tak, že budú rozkladať obidve partie. Áno, zase pre nich je to súťaž, že už musím až a jednu aj druhú stranu, hej. Čiže on musí rýchlo rozložiť jednu, potom preskočí na druhú stranu, dobre, rozloží druhú časť. Ja už sa prihlásia, už sú prvý, druhý, tretí, ja už tam dostane nejakého smajlíka, alebo nejaký cukrik, alebo niečo. Hej, čiže takto funguje každá hodina. Vždy, keď im niečo vysvetlíte, musíte mať na konci pripravenú súťaž, na ktorú sa oni tešia. Najskôr problém je v tom, že tie deti zase nevydržia dlho, ale na začiatku, oni už potom chcú tak aj rýchlo všetko robiť, ale musia to samozrejme vždy s rozumom a pomaličky. Ja keď mám voľnú hodinu, tak ja tam tiež, kým ešte idem autom cez zastonenie tu na Bratislave, by som si také niečo nemohol dovoliť, lebo by som ostal niekde zapchaný na hodinu, ďalšiu by som asi nestiel prísť. Ale tiež idem niekde autom do tej škôlky, takže ja to robím v takom troška zrýchlenom režime, ale tie učiteľky si to môžu potom bazírovať, tak vieť, má proste na to viacej času. Tie deti, keď som robil s tým šachom, tak učiteľky mi aj vravili, oni prídu ráno a už chcú hrať tú vojnu. Oni prídu ráno, už chcú hrať to rozkladanie figurok, hej, lebo oni v tej škôlke sa tam hrajú iba, kým čakajú, kým prídu všetky deti, tak sa tam hrajú s nejakými autičkami alebo niečo si tam kresli stále dookola. Ale toto tu vie, to je prvá hra, s ktorou sa stretne v škôlke, tak on hneď tam vytasti šachovnicu a chce hneď hrať tú vojnu. Hej, a hneď po druhom, treťom stretnutí už musí mať nejakú... Robíte troška takú prekríženú šípku, čiže vy položíte na to, vyvíjú troška, že naozaj sú tie smery a deti rozkladajú cestičky, čiže riešia cestičky. Čo to vlastne je tá cestička? Cestička je to, že vy zoberiete si, ja neviem, majú... Ja keď som začínal, tak mali odsiaké kocočky, ale teraz už mám také špeciálne žetóny, že oni príde, pekne si vyloží žetónami, áno, tú cestičku pre ňu, zase je to zabava, rozmýšľa, áno, že kde je rovno, musí si to trocha vedieť predstaviť, rozklada to. Čiže najskôr začnem vždy s každou figurkou, začnem v rohu, má dva smery, potom niekde pri okraju na to E1, čiže už zistí, že má tri smery, potom na konci dám niekde vlastne do centra, šachovnice má štyri smery. Dobre, oni zase sú predo mnou, ja im to pekne vysvetlím, ako to vlastne robí. Potom im ešte na konci poviem, že ešte keď máme dve, že vlastne sa stretnú niekde, keď sú spolu na cestičku niekde na kávu alebo na zmrzlinu, tak tam samozrejme rehol, že sú aj nejaké body, kde sa môžu spojiť, ale to už takým potom lepšie. No a potom samozrejme zase príde koniec hodiny, ideme súťažiť znova. Vždy sedí čierny bielý pri sebe, najskôr bielý robí cestičku, druhý na ňo pozerá. Áno, príde druhý robí cestičku, ten môj super, ja zase na ňu pozerám, kontrolujem ho. Keď to všetko skončia, tak sa hráme na pána učiteľa alebo pani učiteľku, čiže ja prídem, to má dieťa, príde tam najskôr hodinu, rozmýšľa, položí mi, tu mi rozlož cestičku, áno, čiže zase sa učia navzájom, že ja kontrolujem jeho. Dobre, čiže som malý, ale už sa učí, ja kontrolujem jeho, áno, čiže on príde, potom čierny mu príde, zoberie ako bielý, zoberie jeho vežu, potrebuje tu, ten rozkladá cestičku. Keď sa to skončí, potom na konci zase musí byť súťaž, čiže znova sedia, poviem bielý, zoberte si vežu, dám vlastne na magnetickú tabuľu, položte si vežu na poličko A1, áno, čiže položí, rýchlo rozkladajú, kto je prvý, prihlásia sa, dobre, traja idú nabok, zase postúpili do finále, potom ostanú sedieť, tí traja, ktorí postupujú, sú tam zase čierny, príde, poviem, dáš ku okraju,
znova rozloží, je to áno. A potom v tom finále môžete dať napríklad tie dve veže, už musí nájsť aj ten spojený bod, že niekto finále je troška ťažšie, alebo stačí dať do centra. Áno, a zase už majú nejaké smajlíky, už sú najlepšie tri dievčatá, traja chlapci z tej skupiny, čiže a zase tam oslovíte veľa tých detí. Dobre, čiže to je, kde sa prejdú všetky figurky. No a posledné potom ukazujem deťom, ale to už tak niekedy aj vydá, nevydá. Už v takom zrýchlenom režime, pretože v tých škôlkach samozrejme tie učiteľky majú toho strašne veľa, pretože chystajú tie deti na nejaký program pre starých rodičov, Vianočnú akadémiu, maškarný ples. Čiže viete, oni si tiež tam nejaký týždeň, dva majú, že tie deti malé, keď učia toto a pomedzi to vlastne robia ten šach. Čiže tiež nestihnú až tak všetko. Čiže tak ideálny počet tých hodín je, najideálnejší je samozrejme 30 hodín, aby aspoň jedenkrát do týždňa, ale najlepšie je to stlačiť do nejakých 16, 17, maximálne 20 hodín. Pretože tie učiteľky tam majú naozaj svoj program, pre nich je dôležité, aby si prešli to, čo oni vlastne pracujú v tej svojej práci. No a v poslednom celku samozrejme tam potom už sú, že vy mu dáte nejakú prekážku alebo potom už musíte si vedieť predstaviť, že nejakú figurku ochraňuje, ohrozuje, ja im vysvetľujem. Potom pozbierate žetóny, áno, už musí zrobiť prvé také ťahy, že už musí zbierať žetóny. Dobre, čiže tam potom sa samozrejme stupňuje tá náročnosť, no a samozrejme dôležité, aby vedeli zrobiť rošadu, ešte keď vedia, že kráľ chodí o jedno všetky smery, že je taká výnimka. Empasant s nimi by som neriešil, lebo tam budete radi, keď bude vedieť, že o dva skočí na začiatku, hej, a keď zistia, že o dva, tak oni už iba o dva idú. Hej, takže tam ešte keby som dal empasant, tak to by sa tam križovalo s tým pešiakom, že by ste prišli, jeden pešiak by tam všetko povyhadzoval. Hej, takže to isto nie, takže maximálne ešte keď im vysvetlíte, že čo je podstatou toho šachu, že čo znamená šach, čo môže zrobiť, keď je ten šach, áno, že sa môže zakryť, vyhodiť a tak ďalej a tak ďalej. No a posledný level je samozrejme, aby vedeli takisto, čo je šachmat. Áno, už keď hrajú ten šach, tak musia vedieť, čo je vlastne tou podstatou. Áno, keď hrajú napríklad, niekto vysvetľuje futbal, tak vedia vyhrať ten, kto najviac krát sa trafí do brany, tak šachu je dôležité vyhrať ten, kto dá šachmat, nie ten, kto vyhodí kráľa. To ich musíte upozorniť ešte úplne tiež, keď im ukazujete, že niečo sa ohrozuje, ochraňuje a už riešite kráľa, tak proste na to ich treba, to im treba pripomínať stále. Dobre. Takže, ak máte nejaké otázky, tak rád odpoviem. Bolo to tak narýchlo, ale no tak... Hádam som prešiel. A sa mi páči, že na šachových hodinách, to je dobre. Ja som si aj zobral hodinky, aj tu si, že kde budem sledovať ten čas a naraz tak perfektný vymysel. Dobre, to je frajer na záver, vieš, keby bolo, vieš, že keby bolo, vieš, v športových správach, no. Ja som mal takú srandu s týmito deťmi. Išiel som, ja teda nevedem ešte šakový kružok, ale viem to kolega. No a tam si tie deti postavili šaky a hrali. A hneď po druhom alebo po tretom ťahu zabili kráľa, vyhodili ho a hrali ďalej. Pozerám to, máte kráľa. Zabili sme ho, vyhodili sme ho. Ono treba im to iba tak s rozumom vysvetliť, tak nech vyhodia kráľa, to je jedno. Hej, na začiatku hlavný je, podstata vlastne toho šachu v škôlkach je, aby, ja si myslím, že každé dieťa, aspoň ja si myslím, nie v okrese, alebo budem sa snažiť aj na Orave, možno aj ďalej, má právo sa stretnúť s tak úžasnou a kráľovskou hrou, ktorú nevie veľa hrať ľudí, má právo sa s tým stretnúť. A v tých školách je tam troška problém, lebo tie učiteľky majú nejaké svoje učivo a musí tam, neviem, je to obrovský lobbying, vy kým namotáte nejakú jednu školu na to, aby zaviedla ten šach do škôl. Ale v tých škôlkach to ide jednoduchšie. Tie deti chcú hrať šach, tam je zase, tam vám stačí iba vlastne tú učiteľku, lebo ona podobné veci robí. Musí to robiť to dieťa aj tak s prvými číslami, písmenami. Napríklad hodnota kráľa mám 10. Prečo mám 10? Lebo oni sa učia, vlastne majú štandardok, že do 10. Hej, čiže vieme všetky figurky, ale kráľa som si povedal, že budeš mať 10, hej. A oni budú vedieť, že on je vlastne ten najsilnejší, už potom tam nejaké tie pohyby, to už potom im tam vždy nejako tak zatentujem, ale proste kráľ je 10 bodov. No. Ja som sa chcel spýtať, že s koľko tými deťmi je tieto aktivity robiť? 20 detí je vždy v jednej triede, 20 a 22. Ako dlho vlastne vydrží?
No, vieš to, ja keď som ti vravím, že ja keď idem na skok, tak oni to stihnem za 30-35 minút, to musím stíhať, vieš. Oni aj tak dlhšie už potom sa tam hrajú s tými figurkami, že sa tam váľajú, sa tam kotuľajú po tej zemi, hej, už keď je to dlhšie. Lebo keď my viasi, tak... Oni majú pozornosť veľmi málo. Áno, áno, ale tam tá, sa to krásne, im to stačí, tam pekne stihnú. Oni tam stihnú všetko, urobiť aj tie cesty, jeden druhý odkontrolovať sa, zahrať sa vlastne ako na toho učiteľa, im sa to páči, že teraz ja som učiteľ, sa hádajú, kto začne byť prvý ten učiteľ, že mu dá tú úlohu a na konci si zasúťažia, tak ešte dostanú nejaké cukríky. Samozrejme, či viacej deťom dáte cukríky, tým lepšie, dáte, že prvý šiesti budú víťazi, hej, takže čím viacej dáte, tým viac ich motivujete, hej, to je normálna vec v každom športe. Hej, nemusia byť cukríky, ale učiteľky ich motivujú napríklad tými smajlikami alebo nejakými takými, každá učiteľka má nejakú fintu na tie deti, že ako ich hodnotí. Spomínal to hodnotenie, moja otázka, to hodnotí učiteľka, to má niekde to vysí, alebo... Hej, veď oni si to majú vždy tak v triedách, áno. Aj keď na prvom stupni... Učiteľka, alebo to už ty? Čo? To si tam učiteľka, tiež sa snažím za... Áno, že ten, kto bol úplne prvý alebo také. Čiže to tam už si systém nejaký, to už vravím, že na každú triedu platí nejaká iná finta. Niekto tam dáva Batmanov, hej, a niekto, neviem, Supermanov, niekto smajlíkov. Prispôsobíš tomu systému. Áno, tej učiteľky, čiže to... Vlastne sú motivovaní, aby získali nejaké veci v rámci celej tej, čo tam majú. Áno, čiže vravím, že ja v celom okrese nemôžem učiť, ale vlastne... Podstatou je to, že učiteľky si to budú učiť. Áno, je rozdiel, možno keby sme to nazvali, že škôlkarský šach a šach v škôlkach. Je. Čiže to, čo som vám ja vravil, som si učil ja, ale ja by som skôr presadzoval ten škôlkarský šach, kde vlastne si to budú pripravovať tie učiteľky. Lebo vy tiež nebudete môcť tam prísť o 9. každý deň, každý má nejakú svoju prácu. A pre ňu je takisto práca, aby zdokonaľovala predsa deti. Išla preto na taký stupeň alebo za toho pedagoga, pretože chce rozvíjať tie deti. Ja si myslím, že šachom krásne rozvíja deti. Ešte plus, spĺňa tam nejaké tie svoje štandardy. Oni tiež riešia také štvorcové siete. Čiže toto má len bonus, takže ona by sa mohla tomu venovať. Len, vrajím to znova, trvá nejaký čas. Samozrejme, potom už iba dokončím a už, hej, iba poviem to, že naozaj skončil som s 5 deťmi, áno, na tom krúžku, keď na začiatku, ak si pamätáte, čo som rozprával. Dobre, teraz, keď robím nejaký turnaj alebo niečo, tak mne príde, teraz bol napríklad za Kamenom, taký náborový turnaj, naozaj obrovský, kde bolo 216 detí, z toho 160 detí bolo zo Zakamenného. Dobre, a potom bolo z Oravy, zopár prišlo zo Žiliny, z Mikuláša, z Nitry a takto. Takže naozaj je to obrovské kvantum. Prečo je to tak? Ja som začínal s turnajom, kde bolo 30 detí, na ďalší rok ešte menej, lebo tí druhostupňari to boli takí, že mali chvíľu takú, že chceli sa zabaviť a skončili. Ale ako som začal robiť s tými škôlkami, tak naozaj opakujem, 160 detí zo Zakamenného len. A 216, my máme obrovskú výhodu, pretože máme nový obrovský kultúrak, kde by som možno pojal nejakých 250 až 260 detí turnaj. Verím, že sa mi raz podarí spraviť aj taký. Ale vrajím, že vďaka tomu som mal taký obrovský turnaj, pretože som začal robiť toto. A pretože som stretol tú Milenku na chodbe. A tak som sa jej posťažoval. No? Hej, ale to už je taká, viete, že to ona už má obrovskú prax a taká, no. Ty si spomínal nejaké metodické listy, že píšeš na to? Ja to teraz robím, určite. Ja teraz robím taký vlastne, ako som spomínal, ten predprojekt. V našom okrese si to troška tak ešte došperkujem. A nechcel som to tak vraviť ešte takto na kameru. Ale tak na niečom pracujem a chcel by som to potom už posunúť ďalej, ale ešte teraz, ešte to, tento rok ich budem dokončovať, budúci rok ich chcem vyskúšať troška v praxi. Chcem mať tiež nejakú spätnú väzbu z rok, dva od tých učiteľiek. Keď bude viacej tých učiteľiek, viacej škôlok, tak to môžem posunúť ďalej, ale keď to budem zase riešiť nejakých iba dvoch, troch škôlkach, tak budem mať menej tej spätnej väzby, ako keď to budem mať širšej mase, tak potom to už niekde určite môžem posúvať. Ja im chystám takisto len také aj DVDčko, hej, že kde presne
s dvoma deťmi iba robím také jednoduché veci, aby si to ona mohla pozrieť, že aj na tej hodine, lebo ona tiež naozaj má takúto hlavu, keď chystá nejaký program, aby si to len zapla na tej hodine, vypne, zopakuje to s tými deťmi, zase zapne. Je iné, keby ste toto robili na matematike, že niekoho učíte počítať a šaškujete tam s nejakým, hej, že na nejakom YouTube-ku, hej. Ale v tej škôlke tie deti, oni tam bežne pozerajú, kade čo, oni to nejako dôležité, aby sa sústredili na ten šach. Dobre, tak ešte nejaké otázky, či už nič? Dobre, už potom, ak na obede. A potom k tomu záveru, teraz ja na staré kolená chodím do centra voľného času a tam mám také deti, že fakt je návod, to sú zo škôl, takýto. A chodia mi tam aj rodičia, čo mali 4-5 ročné deti, ale chcú, aby tam zoberiem. A tam som práve na to došiel, že tá hravosť, a my tam máme nejakú veľkú výhodu, tá veľká šachovnica na pol miestnosti, a neviem, koľko má 5 metrov. To je tiež, no. Tak tam rozložíme vždy, a oni tam práve takto, oni tam šachovnica, na zemi sa hrajú tie menšie deti, takže to výborné, že ich Lebo ja som rozmýšľal aj nad tým, že tiež keď sú tie veľké šachovnice, dal som do jednej škôlky teraz a tiež niečo budem s tými učiteľkami špekulovať také, že tiež nejaký ten pohyb figurok a podobne, že možno nejako tiež takou hravou formou, ale možno aj takou pološportovou, že tá väža, že rýchlo sa postavte na to miesto, ako chodí väža, alebo niečo ešte tiež také mám v pláne, že tie deti ešte lepšie si zapamätajú ten pohyb a ešte lepšie podľa mňa budú mať ten taký ten základ šachový, keď ešte budú robiť na tých veľkých a troška sa tam budú sami aj hýbať. Ja ich tam aj tak motivujem, že posadím na hlavičku 4 a 4-5 meru na druhu, daj si pekné poradie, do ktorom ťa už vyberá ťah a na tie veľké šachovnice potom hrajú s figurkami. Dobre, tak ideme končiť. Ďakujem veľmi pekne, ja vám Dobre, ja zase ďakujem za pozvanie Michalovi.